Chvála Bohu, že už ťa nepočujem, takže mi to je jedno. 5, 4, 3, 2, 1, štart. Prava 2, vyváže ľavú 2 a vyváže pravú 3 a 50, do ľavej 2 a 30, ľavá 7 za balík, ľavá 7 za balík, 50, ľavá 4, 100, hupy hopy, do ľavej 2, 70, prava 3 dlhá moc do obce, prava 3 dlhá moc do obce, 70, prava 3, 30, ľavá 4 dlhá, prava 3 a za ňou ľavá 4 dlhá a 100 do retardéru zľava. To je 4 dlhá. Ona je dlhá. A do retardéru zľava. Zľava. A neuráz ten balík. 30, prava 2, 70, do ľavej 4, do pravej 2 a do ľavej 2. Prevodovka, čo? Čo? Konec? Konec. Úplný, hej? Hej. No dobre, no. Tak počkaj, nech to vylezem von a nech to dám také oka.